No, milí moji drahí, vidíte, že za oknami je nádherná zima. As we watch massive snowstorms with centers that hold temperatures below 100 degrees. Ale mňa už to prestalo baviť, tak som si povedala, že idem už začať robiť niečo konečne v záhrade, no a záhradu zatiaľ teda ešte použiť nemôžem, lebo je tam mínus. Ale videli ste moje krásne orchideje, ja tie orchideje mám už tam roky a mám to také fajn, že tam mám svetlík a nad kuchyňou mi to robí radosť. A teraz začali kvitnúť, viete, orchideje to sú také divné kvety, oni sú to parazity. Pro některé je však hlavním měřítkem status a majetek. A ja som sa čudovala, že ako je možné, že parazity môžu byť také krásne, a potom mi napadlo vlastne, že parazity väčšinou sú krásne, hej? Že také príživničky sú väčšinou krásne. No a preto sú oni, ale zase na rozdiel od normálnych príživničok a príživníkov, oni nie sú veľmi náročné. Ale niekedy potrebujú aj oni pomoc a nejakú starostlivosť. Chceš byť číslo 1? Staraj sa o seba. Ja som to kedysi strašne hnojila, furt každý týždeň som to hnojila, starala som sa o to a rozhodli oni teda, že mi to oznámia, že teda nie, tak prestali kvitnúť, prestali fungovať, tak som potom sa na to úplne vykašľala, som ich polievala raz za čas a príšerne vykvitli, takže boli nádherné. No a minule som bola v kvetinárstve, hovorím, počúvajte, ja mám takú jednu už tak vyrastenú, potrebujem ju presadiť. A povedala mi pani kvetinárka, že to sa nepresádza. No samozrejme, to je blbosť, presádza sa to a presádza sa to dokonca až každé 2 roky. No a ja som si povedala, že teda presadím to teraz a ukážem vám, jak sa to robí, lebo to tiež nie je tak celkom jednoduché. Pretože tuto vidíte, že toto je už fakt strašné, čo som s tým úbohým kvetom urobila. Pozrite sa, to už ona je v lufte. Tak samozrejme, že nekvitne, sa rozhodla, že mi teda oznámi, že nie. Končím. Takže čo treba spraviť? Treba ju úplne zbaviť tej starej potvory, čo tu je. Tej starej hliny. Ale nie je to hlina, je to taký substrát z borovicovej kôry. No a tu máme, pozrite, také suché všelijaké korene. Vidíte, že toto je tá kôra, ktorá je stará, tu už nemôžeme použiť, to už je nič, to vyhodíme. A máme tu na korene. Tieto sú krásne, tie volajú sa vzdušné, ale oni sa tiež budú musieť normálne zakoreniť. A toto všetko staré odtiaľ vystriháme. Orchideje sa nesmú vo vode držať, lebo vám zhnijú. No a mne aj zhnilo pár koreňov. Tak to vyhádžem, upracem, všetko to tu vyčistím. Dám do poriadku. Aha, vidíte aj tu na. No a teraz skúsim urobiť takú čarovnú vec. Takže skúsim to dať do nového kvetináča. Skoro všetko je to vyčistené. Toto vraj sa nemá strihať. Strihnem. Nech sa spamätá. Dobre. No a teraz mám nový, toto dáme preč, a teraz mám nový krásny črepník a potrebujeme. Toto je ten substrát na orchideje, to je borovicová kôra, viete, parazituje na boroviciach. Dáme sem a všetky korene nejakým zázrakom budeme musieť nacpať do toho kvetináča. A všetko to zasypem tým substrátom. Orchideje sa polievajú tak, však viete určite. Ja neviem, Že ich namočíte na pár minút do vody a potom tú vodu vylejete. A to si môžeme urobiť niekedy na budúce, lebo táto čerstvo posadená by sa 2 týždne mala nechať tak. Takže už sa na mňa asi nebude hnevať tá rastlinka a začne kvitnúť, lebo všetky mi kvitnú okrem nej. Ja sa nečudujem, veď už bola úplne na vzduchu. Takže každé 2 roky treba presadiť orchideje. Na internete budete mať aj múdre rady, že máte sem dať cedulku a tam je napísané, že jak sa volá. Teda to sa volá Anička. A ja vám hovorím, lepšie hove na svete nie je. Takže našu Aničku sme presadili úplne krásne, pozrite sa. Tak sa mi to podarilo. Všetky korene sú vnútri. Takto sa to robí. Vôbec sa toho nebojte, to sú rastliny, ktoré vydržia veľa. Tak, dáme ju sem a od 3 dní ju polejem.